Ahojte, vítam vás pri ďalšom dieli Odmeraného Mariana. Tak, jak sme minule začali, budeme pokračovať s osciloskopmi. Zase tu mám obľúbené Pico a mám tu teraz pripojený zlý zdroj. Toto je naschvál navrhnutá doska zle, aby sa na nej dali ukázať veci. A ukážeme si niektoré veci, ako to bude vyzerať s osciloskopom, keď budem mať zle nastavené sondy a ako vlastne vyzerá zdroj, ktorý je zle navrhnutý. Mám osciloskop pripojený, mám dve sondy. Jednu mám pripojenú na výstup toho zdroja, je to spínaný zdroj, cievočka, elektronika dioda, filtračné kondenzátory a zle spravené cestičky na plošnom spoji. A to, čo je vidno teraz na osciloskope, základňa časová 1 milisekunda. Očakával by som, tu je napísané 3,3 V, že to dá na výstupe, takže tu budem mať rovnú čiaru 3,3 V, jednosmerný výstup. V skutočnosti nie, je tam niečo hrozné a to hrozné osciluje od 4 do 2 V. Pri tejto časovej základni nevidím, čo sa tam vlastne deje, takže musím ísť časom dolu, aby som zbadal detaily. A keď sa dostanem do mikrosekundovej oblasti, teda späť mikrosekúnd, tak vidím, že sú tam nejaké impulzy, že to spína. Keď pôjdem ešte nižšie, tak uvidím, že každý ten impuls není jedna hrana, ale že je to také zazvonenie, ring sa tomu hovorí. Je to spôsobené tým, že sú tam polovodiče, ktoré spínajú a toto je vlastne jeho hrana. Takže keď si zoberiem druhú sondu a pozrel by som sa pred cievku, čo tam je. Teraz to nie je dobre vidno, lebo tam je iná frekvencia, ale zase musím ísť časom dlhším. Vidím, že tie hrany, ktoré mám, sa mi kryjú so spínacou frekvenciou tej cievky. Áno. Týmto cievku budím. Mám tam zazvonenie, to je na vstupnej strane a na výstupnej strane presne v tom čase mám to zazvonenie už vyfiltrované kapacitou a kde to prikladám, aby ste mali prehľad, takže takto tu mám cievku, toto je výstup, čiže červená je to, čo mám v ruke, modrá je to, čo je pripojené a keď sa pripnem sem, tak vidím na vstupnej strane tej cievočky, čo mám a vlastne tie výstupy modré na výstupe sa mi presne kryjú, aj keď potlačené už kapacitami s tým, čím tú cievku krmím z jednej strany. Ja budem chcieť, ak by som dostal takýto zdroj do ruky a mal s ním niečo spraviť, tak budem chcieť od neho, aby výstup bol krajší. Čiže budem sa snažiť tieto impulzy potlačiť, spraviť s tým plošným spojom niečo, aby toto nerobil. Viacej to vyfiltroval. A na to potrebujem vedieť, kde mi to vzniká, to viem, ale čo je zdrojom rušenia, to viem, že je cievka a ja ho potrebujem utlmiť. Takže sa budem po doske snažiť namerať, odkiaľ mi to ide, kde sa to utlmuje viacej, kde menej. Takže keď pôjdem, áno, tu je nejaká ledka a vidím, že tam sú tie impulzy výraznejšie. To je napríklad spôsobené aj tým, že túto druhú sondu nemám prizemnenú priamo tu na výstupe, ale mám ju prizemnenú cez ten kábel. Jednu mám prizemnenú, druhú nemám, takže pripojím si aj tú druhú sondu čo najbližšie k výstupu a budem hľadať. No a teraz už sa mi to kryje. Už vlastne ako keby ten červený zmizne, pretože modrý ho prekreslí, ale keď pôjdem kúsok ďalej po tom obvode, tak sa dostanem trošku na iné priebehy. Napríklad tu už mi červený začne vyčnievať, čiže je menej utlmený. Keď pôjdem k tej cievke bližšie, tam je to ešte vyššie, čiže áno, idem opačným smerom. Keď sa pozriem napríklad na uzemnenie, alebo teda spoločný mínusový pól, tak zrazu aj na mínusovom póle mám dosť veľké zazvonenie, čo nie je úplne v poriadku. Tu výstup z diódy, tam je to ešte vyššie, čiže vidím, že aj ten mínusový pól je zle navrhnutý, že tá cestička má svoju impedanciu a na tej impedancii vlastne sa mi to rušenie prejavuje. To je vidno napríklad tu, dám sa bližšie k tomu pólu zápornému, ja to takto ukážem na kamere, že kde dávam. Tu, napríklad od tohto bodu po tento bod sa mi zmení, ako moc červené vyčnieva spoza toho modrého. A keď idem tu, na tú zápornú stranu, tak zase tu sú nejaké rezistory, čo najbližšie k výstupu tu mám nič. Už pri prvom rezistore niečo mám, pri ďalšom to je väčšie, idem sem ešte väčšie, idem na diódu a ten impuls je ešte väčší. Takže takto hľadám na plošnom spoji
odkiaľ mi rušenie ide, kde by som ho mal potlačiť. A prečo toto celé ukazujem? Ukazovali sme si, že na sondách takýchto sa nastavuje kompenzácia. Tu na to skrutkou sa nastavuje, či tá sonda zobrazuje dobre hranu. Takže kapacitnú kompenzáciu. A keď budem takéto niečo hľadať a budem mať sondu zle nastavenú, sa mi stane jeden efekt, že napríklad ja si ju teraz pokazím tú červenú a sledujte to, čo bude na monitore. Pokazím to opačným smerom. Pokazím to týmto smerom. Oni sú v skutočnosti na jednom potenciáli, čiže ten signál by mal byť rovnaký. Ale tým, že je zle nastavená, tak to červené mi vyšlo spoza modrého signálu, čiže je väčšie. A to je spôsobené tým, že tá sonda je rozkompenzovaná. Keď ju dám v poriadku, tak sa mi to zarovná. Ak by som ju mal, teraz ju máme zarovnanú, keby som ju mal podkompenzovanú, takto, tak zrazu to červené je menšie ako modré, amplitúda toho červeného signálu je menšia. A keby som hľadal na plošnom spoji, že odkiaľ mi to ide, tak by som mohol nadobudnúť taký falošný pocit toho, že aha, áno, odtiaľto ten signál, veď predsa tu je menší, áno. Ale to nie je tým, že signál by bol menší, to je tým, že ja mám zle nastavenú sondu. Preto je nastavenie sond veľmi podstatné, aby boli dobre spravené, dobre nakompenzované. Ak by som chcel takýto signál pozorovať, a vadilo by mi, že sa mi prekrývajú tie signály, takto napríklad, tak môžem spraviť jednu vec, že ten osciloskop mi umožňuje si ich takto posunúť vedľa seba. Ja som ich mal predtým prekryté kvôli tomu, že keď som hľadal, či sú rovnaké, tak je dobré ich mať na sebe, lebo to lepšie vidím. Takto, keď sú posunuté, tak ťažko zistím, ktorý z nich je väčší alebo menší, lebo už sú od seba, už mi to splýva. Čiže preto niekedy má zmysel ich mať na seba zarovnané, niekedy nie. Áno, teraz sú pekné a tým, že som sa dotkol posledného červeného, tak ten červený je ako keby na vrchu. Keď nastavím sondy rovnako, tak teraz sa mi tie signály kryjú. Toto je podstatné aj pri tom, keď hodnotím nejaké digitálne signály. A momentálne sme pozerali analogový signál, ale pri digitálnom signále, kde mám ostré hrany obdĺžnikové, je to veľmi dôležité na hľadanie nejakých chýb, porúch alebo nejakých anomálií na tom obvode. Ako spracovávať digitálny signál si ukážeme v ďalšom dieli, kde sa budeme venovať aj zberniciam v automobilovom priemysle, ako komunikujú jednotlivé senzory v aute, čo sa tam používa. Zatiaľ ahojte.